Čus. Ahojte ľudia, máme tu nové video s Pečopákmi. Toto je najlepšia kamarátka. No to je aj respektíve môj maskot. No a ideme si najprv predstaviť rodinu a tak ďalej. Toto je moja rodina a toto je mojej sesternici rodina. Takže môžeme ísť prvé asi na moju rodinu, lebo je taká menšia. Počkaj, toto je ešte menšie, takže ona má, koľko to má rokov? 14? Hej, 14 rokov, volá sa Kiara a je týchto dvoch najlepšia kamarátka. Ona má 15. Dobre, takže toto je najstaršia sestra, akože v mojej rodine, oni sú proste sesternici. S touto rodinou sú sesternice, táto rodina. A ona sa volá... No, ona sa volá Luisa a má 14 rokov. Potom tu je táto druhá najstaršia Silvia a má 5 rokov. Potom tu je tento Tobias, on má 4 roky. Potom tu je Ferdik a má 1 rok. Potom tu je Nina a má tiež 1 rok a pol. A tu je potom tata a volá sa Šimon a má 32 rokov a toto je mama, ona sa volá... A toto je mama Natália a má 33 rokov, takže je staršia od toho taty. A teraz môžeme ísť na mojej sesternici rodinu. OK, takže toto je mama, ona má... Počkaj. Matematika. 35 a volá sa Miška. Potom tu máme najstaršiu sestru, ona má 15 rokov, volá sa Simi. Počkaj, teraz môžeme ísť na... Toto je Paťo, on má 2 roky. A volá sa Paťo, no. Toto je babka. Ona sa volá Hanka a má 58